Dobrý deň, vážení priatelia a priaznivci Heligonky. Chceme vás dneska privítať na dnešnom prvom podujatí Heligonkári zo Slovenska. Ako prvý sa tu vám prihovorí starosta našej obce, to je vlastne tento, s jeho pomocou sme mohli toto urobiť, toto podujatie. Prajem vám všetkým príjemné nedeľné popoludnie. Počasie sa nám umudrilo, aj keď ráno to vyzeralo všelijak, ale verím, že počasie vydrží. Dovolte mi teda, aby som vás privítal na dnešnom prvom ročníku stretnutia heligonkárov v obci Osuské. A keďže ako pozerám, je tu veľa hostí z mimo Osuského, dovolím si na úvod niečo o našej obci povedať. Obec Osuské v tomto roku si pripomíname 760. výročie prvej písomnej zmienky. 6. augusta sme to oficiálne oslavovali a som rád, že aj táto akcia, keď to tak môžem povedať, prispie k týmto oslavám prvej písomnej zmienky. A verím, že nebude to len jednorázová akcia, ale že sa to stane tradíciou. Obec Osuské leží v údolí rieky Myjavy na úpätí Malých Karpát a patria k nej ešte osady Hrásnik a Ropov. V obdobie, kedy pochádza teda prvá písomná zmienka, je z roku 1262, ale už v roku na základe nejakých archeologických výskumov, ktoré tu prebiehali, sa našli nejaké artefakty, ktorých vek bolo z roku 1100. Z tohoto obdobia bola aj vlastne prvá osada, ktorá vtedy vznikla, a táto osada bola v priestoroch medzi obcou Osuské a obcou Prietrž. Táto osada bola v priestoroch, ktoré boli často zaplavované tokom rieky Myjava. No a osadníci sa presťahovali a vlastne vytvorili novú dedinu alebo novú osadu, ktorú nazvali Osušina, a tým vlastne bol vytvorený základ dnešnej obce. Názov obce sa za tie obdobia od vzniku postupne menil. Obec sa volala Osus, Osusko, Osuško. No a súčasný názov obce Osuské pochádza z roku 1920 a vlastne od tohoto roku je aj dnešný názov. Z histórie prvé sčítanie obyvateľov obce, ktoré bolo v roku 1787, vtedy žilo v obci 414 obyvateľov, no a pri poslednom sčítaní, ktoré bolo minulý rok, bolo v obci 622 obyvateľov. Prejdem trochu k novodobiejším dejinám obce. Tie priniesli taký väčší rozmach obce, a to bolo v 70. 80. rokoch, kedy bolo postupne v obci vybudovaný vodovod, obec bola splinofikovaná, boli po obci vybudované asfaltové cesty. Postupne bola postavená požiarná zbrojnica, nová základná škola s materskou školou, dom smútku, obecný úrad, tu tento kultúrny dom. A v podstate modernizácia obce postupne pokračovala aj v ďalších rokoch. Vybudovalo sa nové verejné osvetlenie a postavené bolo multifunkčné ihrisko. Z oblasti kultúry v našej obci takou najdlhšie
pôsobiacou hudobnou skupinou je hudobná skupina Meteor. Dvaja jej súčasní členovia, pán Lukáč a pán Petráš. Pán Petráš je tam za zvukovým aparátom, pána Lukáča všetci poznáte určite. Ešte majú ďalších dvoch členov, pána Jaromíra Fila a pána Krchňavého, viem, ako, ja som len toto húčalo trochu. No a vlastne táto skupina pôsobí na tej kultúrnej scéne už asi teraz budú mať 50. výročie. Na budúci rok, to je rok 2023. Ďalšia hudobná skupina, ktorú to pôsobí, je Osuská kapela. Tá si tento rok pripomína 10. výročie. No a vy všetci určite poznáte pána Lukáča a pani Lukáčov, ktorí sú zase zanietení harigonkári a vlastne reprezentujú obec tejto oblasti. Z organizácií, ktoré ešte v našej obci pôsobia, sú Jednota dôchodcov, to je taká najakčnejšia organizácia. Potom máme tu polovnícke združenie, máme tu telovýchovnú jednotu futbalistov, no a v menšej miere potom úniu žien. V obci máme základnú školu s materskou školou, ročník 1 až 4. Kultúra v obci prevažne sa robí v tomto priestore. Máme tu kultúrny dom a tento priestor vybudovaný. Posledné dva roky boli na tú kultúru také biedne, viete všetci, že to bolo také zvláštne obdobie, ale verím, že celý toto obdobie, že sme nejak už prekonali a že sa to zase vráti trochu do normálnych kolejí. Ešte, aby som nezabudol na našich šachistov, šachový klub Osuské, ktorý vlastne hraje slovenskú extraligu šachovú. Máme tu známu pani medovníkárku, pani Pavlovičovú a potom máme tu, volá sa to Pralinkovo, je to pani Macová, ktorá vyrába veľmi chutné čokoládové pralinky, tiež sú takto známe. No a z tej mladšej generácie môžeme sa tento rok pochváliť, máme majsterku Slovenska v hode diskom v kategórii starších žiakov. Máme tu bežeckú majsterku Slovenska v kategórii juniorov a reprezentantku vlastne Slovenska už teraz v kategórii žien. To by asi tak bolo všetko, abych dlho nerozprával. Určite sa všetci tešíte na hudobné vystúpenia. Želám vám všetkým, aby ste sa to výborne zabávali, aby ste mali kultúrny zážitok a verím, že o rok sa tu stretneme všetci znova. No a na záver ešte nemôžem si odpustiť poďakovanie tuto pánovi Lukáčovi, jeho manželke, ktorí ma asi pred mesiacom prepadli na obecnom úrade a hovoria, že spravíme stretnutie hligonkárov. Tak som bol z toho príjemne prekvapený, aj keď to bol trošku taký šok, ale ako tak vidím, teraz podarilo sa im to zorganizovať, vás všetkých pozvať a podľa toho, jak mi hovorili, koľko účastníkov je prihlásených, 22. Tak 22. Je to 22 skupín a jednotlivcov. Jednotlivcov je okolo 50, no, 55. Takže tak. Takže verím, že sa tu budete príjemne, alebo budeme všetci príjemne zabávať. Počasie nám vydrží. No a prajem vám teda ešte raz príjemnú zábavu a teším sa na stretnutie. Verím, že aj na budúci rok. Dúfajme. Dobre, ďakujem panu starostovi Antonovi Fialovi za úvod pekný. No a v týmto by som pozval na pódium prvých heligonkárov, sú to záhoráckí heligonkári, sú to aj naši kolegovia, priateľa, čo hrávame spolu v klubu heligonkárov v Senici. Tak nech sa páči.
nevedú sa už ani sami predstavia, sami vidú, kde sa skúsení. Dobrý deň, priatelia, ako sa bývate? Pošli sme za hrad, kde Dobrý deň, vážení priatelia. Dovolte, aby sme sa predstavili, sme záhorácki hrigonkári, a to proto, že Miro je z Častkova a ja z Holíča. Srdečne vás zdravíme, hlavne našich kamarádov hrigonkárov. No a zahrajeme vám tri pesničky. Prvá bude Zvonek klikání. Pesnička bude trošku z inačího súdku. Má název Měl jsem rád. Měl jsem rád pár písní v ní se žil.
cesty toľaví, jo, kerých se snil. Zvlídnou tmou, když kraj šel v létě snad, poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Bez řeči jsem každou práci vzal a měl problémy, že málem jsem to vzdal. Pokaždé jsem stál a zkoušelý pro tu čest, že směl jsem s vámi žít. Měl jsem rád z těch stromů říční proud, štíty hor, co nejdou překlenou. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám, tam u nebeský bran. Dětský smích a vlání konci hry, něco moudrý věd, co měl jsem znát už dřív. Slunce zář, když hrála do mých zad, poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Měl jsem rád z těch stromů říční proud, štíty hor, co nejdou překlenou. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám, tam u nebeských bran. No a posledný sa s vami rozlúčime s zväzkou známych piesniček o letu. Povedz mi, ty moja milá, čo si včera robila? Si svoju sukničku do vody namočila, šaty sem prala, bystrou potvočku. Aj tebe, šohajko milý, svadobnú košieločku. Šaty sem prala, bystrou potvočku. Aj tebe, šohajko milý, svadobnú košieločku. Veselo si vzpívá, od mňa vládárku,
kraje kútam seče, veselo si vstýva. Znovu svoju krajanku už zdaleka kýva. Deli sú se tebe v zhodě, trumpeta za trupy točí se sám, a všetci tancují, kdo pak by stál. Za pět peněz a za místu dolku, zahrajte nám, muzikanti kolku, hrajte, jak jste hrávali. My mladší bývali. Za pět peněz a za mísu dolku zahrajte nám, muzikanti kolku, hrajte, jak jste hrávali, když jsme my mladší bývali. Záhoráci jeli gonkary, zahráli vás ze sela. Teraz, keď sa máme rozlúčiť, zdraví všetky kapela. Niekedy vám zase zahrajú tú pesničku peknú veselú. Záhoráci jeli gonkary, radi sa s vami schádzajú. Niekedy vám zase zahrajú tú pesničku peknú veselú. Záhoráci jeli gonkary, radi sa s vami schádzajú. Zahráli vás vesela, teraz keď sa máme rozlúčiť, zdraví všetky kapela. Niekedy sa zase zahrajú pesničku peknú veselú. Zahráci hry gonkári, všetko dobre vám prajú. Niekedy vám zase zahrajú tú pesničku peknú veselú. Záhoráci jeli gonkári, všetko dobre vám prajú. Ahoj! Tak to bylo u nás všetko, príjemnú zábavu. Ďakujeme záhoráckým hry gonkárom. Teraz sa pripraví Mirko Holba so sestričkou, či je Natálkou. Súrodenci Holbovi budú teraz vystupovať. Mirko 8 rokov, na erigonke hraje 1 rok. Jeho sestrička Natálka 6 rokov, začala s ním spievať, aby mu nebolo smutno. Tak vám dneska ukážu, kde sa chodíš učiť hrať? No a teraz nám povedz, aké pesničky nám zahraješ. Koničky moje šedé. Ten kýjov je na rohu. A ne piano, ne pivodu. No, pódium je vaše, môžete začať. Thank you.
Predstavíme my, heligonkári z Podbielej hory, tí, čo sme to spáchali, toto zúčastnenie. Zahrajeme vám tri pesničky. Mirko Horba, ako náš žiak, nás doprevádza pri nich, lebo bez toho by to nešlo. Tak ako prvá to bude pesnička V Richtárovej studni. Thank you.
teraz ako druhú pieseň vám zahráme skladbu moju, ktorú som zložil a podľa básnika jedného, ktorý ma inšpiroval s tým krásnym slovám. A tie slova sú veľmi aktuálne na túto dobu. Zložil Jozef Gašparík Leštínsky. Bude pieseň A ja sa dobre mám. Text piesničky si môžete zaspievať s nami. Poďže, dievča, poďže za ňa, nebude ti krivda žiadna. A ja sa dobre mám, a ja ťa vychovám. A ja sa dobre mám, a ja ťa vychovám. Mám
Ondrejkovi, Karolovi, Peričkovi, čo s nami dlhé roky hrával. No a ďalej sa pripraví Maxim Bartal z Kunova. 9 rokov, nech sa páči. Takže Maxim Bartal, 9-ročný, hral už v Holíči, chodí na rôzne súťaže. A ako dlho hraješ? Rok a pol. Rok a pol. A čo nám dneska zahraješ? Stodolička Derava, Kde ju máš, Sudomierická a Rajdovna. Dobre, nech sa ti páči, tvoje pódium je tvoje. Ďakujeme Maxinkovi za jeho výkon a tak ďalej. No a teraz za nami pozovolskí heligonkári Výčapy Opatovce a nech sa pripraví potom aj nitranská heligonka. Thank you.
zbylú. Budem sa s ňou tešiť až do rána. Nemusíte len sedieť, môžete si pritaj zatancovať. Krásny parket tu máte, to málo kde býva. Thank you.
je dlhá, príďte dve kudni. Hej! Thank you.
Ďakujeme veľmi pekne.
Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme Nitrianske Hrigonke. Teraz príde na radu Gašparík. Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás v mojom aj Aničkinom mene a samozrejme mene poriadateľov pani Dášky Lukáčovej kolektívu. Na tomto posedení je to 0. alebo 1. ročník, ako chcete. Sme radi, že sme tu prišli z Dubnice, prišli sme vás pozdraviť a prišli sme získať vašu priazeň. A keďže sme na Záhorí, tak detko zo Suského prišiel doktorovi a hovorí, pán doktor, mám také ťažkosti. A čože vám je, deduško, čo vám je? No viete, ja sa pravidelne mám, pravidelne každý deň ráno o 6:00 mám stolicu. A to je ťažkosti, buďte radi, vo vašom veku každý deň pravidelne. No áno, ale ja sa budím až o 7:00. No a keďže sme, ako spomínam, na Záhorí, zahráme si záhoráckú, alebo pesničku zo Záhoria, tá naša dedina. Aj ta naša cedzina, okolí je jedzina. Aj ta naša cedzina, okolí je jedzina. Chlapci doma sedajú, do hospody nesmiejú. Je tam pekná ženka, thank you.
jedziná, v okolí je jedziná, aj ta naša dedziná, v okolí je jedziná. Je mladé mes, každá z nich se podvie mes. Do hospody velím se, chod za všetský děvčice. Hospodky je mladé mes, každá z nich se podvie mes. Ano, ďakujeme. Malý Janek ide vás ze školy, zastaví sa u starkej. Dobre, že ideš, Janiku. Tady máš korunky a bieš do Konzuma a kúpiš kilo hrachu, uvarím dedovi polievku. Janik biežal a opakoval si hrach, hrach, hrach. To sa podkol a opakoval broky, broky, broky. Kúpil kilo brokov, starka nasypala do hrnca, varila. Pridávala tam ešte kus klobáse, tam dala. Príde suseda, no ale Anéšo, co ti tu tak voní, co to? No a valím starému polevku. No nemohla by si aj nedať kúsek, nemusela by sa im gynžiť. Na druhý deň donesla kastrolek, suseda hovorí, no ale Anéšo, co si to prosím ta do tej polevky dala? Starý sa nafutroval, až pučal, potom prdev a zabilo kocúra. Sa zlatým slunkem hrozno nalieva. Tam sa jedná z Moravaka po bratrí. Od Pálavských kopců až k nám po Tatry. Tam jak spája Slováku a Čekure. Či je vinobraní a či se nose. Tak sa jedná, no tam nese prestúzem. Veru všetci na svoj život miluje. Nikdaj nebyl sám.
Dámy a páni, dovolte, končíme, tešilo nás. Dúfam, že o rok sa stretneme, aspoň v takomto počte. Dovidenia, majte sa dobre. Dovidenia.